Toyota RAV4 ponúka ideálnu kombináciu hybridného pohonu 4x4 a komfortu, ktorý oceníte každý deň. Tento model je stvorený pre tých, ktorí chcú spoľahlivé, úsporné a zároveň moderné SUV na každú cestu. Dvojzónová klimatizácia, vyhrievané sedadlá a vyhrievané zrkadlá zabezpečia pohodlie v akomkoľvek počasí. Infotainment z Apple CarPlay, Android Auto, Bluetooth a USB vás udrží neustále prepojených a pripravených na cestu. Zadné parkovacie senzory, parkovací asistent a asistent rozjazdu do kopca spravia manevrovanie jednoduchým aj v meste. Bezpečnosť podporuje systém sledovania únavy vodiča, stráženie jazdného pruhu, 7 airbagov, ESP, ABS aj núdzové brzdenie. Toyota RAV4, moderný hybrid, ktorý spája silu, úspornosť a spoľahlivosť v jednom balení.